Totiž podarilo niekoľko rétorických lapsusov. Hneď na začiatku napríklad prezradil túžbu stať sa prezidentom prezidenta. Rozhodnúť sa kandidovať do funkcie prezidenta hlavy štátu nikdy nie je jednoduché. Možno však pán prezident iba zabudol čiarku, no rétorický škriatok neprestal a nasledovalo osudné popletenie vlastného hesla. Myslím sociálne a cítim sociálne a myslím národne. Originál ale znie, myslím národne, cítim sociálne. Po zabudnutom hesle Ivan Gašparovič pokračoval zabudnutím číslo 2. Nie a nie si spomenúť na vlastných priateľov, členov petičného výboru. Jozefa, predsedu HDB, poznáte tiež všetci. Romana. No a posledné z radu dnešných slovných pošmihnutí sa týka vzťahov koalície a opozície. Smerovať cestu k určitej aktívnej a nie len takej plagiátnej spolupráci. Slovo plagiátny neexistuje, nenašli sme ho v 4 rôznych slovníkoch. No a plagiátorstvo je vykrádanie umeleckého diela. Pán prezident chcel zrejme použiť slovo obligátny. V každom prípade so svojím prejavom bol naozaj spokojný. Dobre. Takže vidí, nebolo. Jasne. Treba. Jana Kresťanko-Dybáková.